Všimli ste si, že aj keď si každý deň upratujete dom, vo vzduchu je stále prach? Stolné dosky, pohovky, rohy, bez ohľadu na to, koľko utierate, nikdy sa nezdá, že sú čisté? Teraz vyskúšajte toto. Vysávač Vacuum Cleaner Box. Nie je to obyčajný čistiaci nástroj. Je to inteligentný čistiaci zázrak, ktorý aktívne absorbuje prach zo vzduchu. Výkonné sanie pracuje nepretržite 24 hodín denne, vysáva prach, vlasy a jemné častice, čím znižuje sekundárne hromadenie prachu pri zdroji. Nie je potrebné sa často ohýbať ani upratovať. Stačí ho umiestniť do svojho domu a ticho urobí prácu za vás. Pracuje ticho, bez toho, aby rušil váš odpočinok alebo prácu, vďaka čomu je vhodný do obývačky, spálne a pracovne. Obzvlášť vhodný pre rodiny s deťmi, domácimi zvieratami alebo pre tých, ktorí majú vysoké nároky na kvalitu ovzdušia. Demontáž a čistenie sú tiež jednoduché. Stačí vyprázdniť a utrieť, čo šetrí čas a námahu. Váš domov nielenže vyzerá čisto, ale je skutočne menej prašný a osviežujúci. Ak chcete dýchať čistejší vzduch vždy, keď prídete domov, tento box na vysávač určite stojí za vyskúšanie.